gonna get ya. Yes, I'm gonna get you good. Better start running. Čo máš za zásky, preboha? To isté. Ježišmaria. Mňa odpáli. Proste kúra. V... plachte? Áno, poďme sa zabiť na začiatok. To je dveleriso toto, len prisahám. Prečo sa neviem zase zobrať? O! O! Počkaj, zohrom, nerob už. Ja to vidím, to tvoja hápka. No dobre, poďme už reálne si aj niečo akože... tu spraviť, prosím ťa. Čo si zobrala? Ja som neviem, čo som zobrala. Mám jedno HP. Ježiš, ja som tak mŕtva. Tak voda je poblízku pomerne, tak neviem, jak môžeš zomrať, to je ďalšia vec. A dedina je poblízku. Čo zas? Tak dedina je poblízku. Tam máš naplánované ísť, hej? Asi hej. Lebo potrebujem jedlo. Dobre, že nebudú len samé papiera. Á, ne, dobré. Však aj z papieru sa dá nájsť, ne? Čo to je ten jedlý papier, ne? Čo to bolo týko kostikovných obchodoch, čo býval. No, ježiš, áno. Tie peniaze, čo si mohol jesť. Áno. Ty kočo. Prvým je taký Halloween, ktorý je ešte normálne kokos, keď bol normálne zima jak homarovú. Normálne nula až pri nul. Nie. A nestalo sa to práve, žena. Bože, ty vyzerá strašne s tým oným. S kinom do prvnú, ty chodíš jak one. Vy sa ťa na tú hlavu ma niekto napichnú normálne. Pane bože. Koľko to je ľudí, čo to je breeding station? Tu sa všetci chytili? Za jednu emeraldu mi dá 10 brikov, no tak to nechceš. Krzo banishing. 300 chleba a 13 môže byť, ne? Ja mám tak 9, takže... Petr, potom mám jedlo. Jaž toto ber tiež. Mohli. Oh. Ty inak ho nebieš využiť design. Tak, 30 chleba je stačiť na nejaké torčky. No a dobro potom. Jač... Je. Čo? Ja sa schovám radšej. Zvuky počujem. Nevieme nikde. Akože liney má dobre, to sa mi ľúbi, ale kde je? Chceme sa vyspať túto noc? Alebo? Jo, že vôbec, ideme rovno dole. Neviem, prečo vôbec berem túto krvú trestňu, keď... ale veľmi dosť pochybujem, že to využijem. Tak asi som ono... Drevo nemám, absolútne. Checkpoint. Achievement. Point of check? Yes. Dobre, mi sa tu len tam skočil. Oh, delfín. Ne, no to tu viem. Ja pôjdem iba sem, ja potrebujem drevo. Seknem jeden srom a idem k tebe. To je taktiež ku mne. Mhm. Rolu vyhodiť aj. Skrv, že prklotná. Aha! No zabudla, až na úrovni mobovia existujú. No mu moc neurobím asi s drevom, že? Au. Dobre, ideme preč. Ja na skladané nemám nervy. Ja tu už takto uhle... Áno. Železo máš? Ja vieš, čak... Počúvaj tie balvany veľké, čo sú tam? Pozri sa. Ja viem, však ja viem. Tak v nich? Aha, ty vieš. Tak v nich. Ten zobak. V nich. Máš železo. No a kde? Čo je? Od...
A sme vo vode, ha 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 ha. It's a game of cat and mouse. Ha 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 ha. Asi budeme kopať dolo, ne? Či? Toto tak ako, jak tak pozerám a nenájdem nejakú jaskyňu, tak nemáme moc na výber. Ako jedine nič na top tej hory a top dole. Aha. Wow. A to je vo vode, tak to no. Nič. Zaplavená, ale ten vedľa není, ak sa mi zdá. Na ne. OK. Tá voda hneď vedľa a ty proste ideš aj tak jitnúť do onoho. Ja som ju nevidela. Wow. Wow! Wow, tak to máme rovno všetko. Nej, čo ďalej pozerať. No počkať, ale toto inak nepôjde, teda sme si ísť takto. Dobre. Tak a ja chcem ísť tomuto, takže... Tá najľahšia sú robina. Momentálne. Počkaj, to vážne nikam nevedie, hej? Proste... Dobre, ja som taký idiot, ty kokos, to je nenormálne až. Pravda. Oh shit, ja tu mám hneď tých pavúkov. Poison? Ty jedovatý? No. Nie. Chcem sa zastavať, lebo nemám šancu proti... Jak s ním sa dostal, lebo ja si proste craftím len krompač a sekeru. Oh. Oh, shite. Oh! Odkiaľ? What? To je špína, odkiaľ snipy? Z dola! No tam už dole je... Jak sa volá hen ten kameň? Deep Slate. Áno. Hraješ malo Minecraftu alebo čo? Neuchádzajú mi slova. Oh shit. Na kurde. To som počula. Wow, tak toto som skoro zomrel. Zabudol som, že som extrémne rýchly človek. Tu som teraz som normálne rozmýšľal, jak sa robí meč. Čo si blázon. Oh! Get... Ne. Ty máš čo za range, preboha? Čo po mne flusol, ty špína. OK. Tu je samý koper, to čo je? Nebíš aj lezo? No, konečne. Lapis to neviem, čo mi bude, ale tak... Takže som robila veľmi veľké kolečko, iba super. Železo nič? Diamanty? Diamanty ne, ale železo mám trochu. Trochu. Kokos! Je zaujímavé liney má akože, ne? Môžete ti odporučiť? Čo? Oh shit. Môžete niečo odporučiť? Ha? Nie. Dobre, ostan tam, kde si. Prečo? Nič, pohoda, bol vedľa teba. A to je čo? Kopem uhlie, nemám čas. Ty nepočuješ ten zvuk? Počujem. Tak kým sa ty tam zaujímaš o veľmi dôležité veci? Ne, ja idem za tebou. Tak, ja si tu začnem možno troška, že... Uvelebím sa. Aspoň na chvíľku. Tento zvuk bol extrémne nusný, to čo bolo? Hello! No, potrebujem to jedno železo. Chceš ich? Chceš ich? Áno. Vyzeráš hrozne. Inak z dielky, alebo proste všeobecne vyzeráš ako pingvin. Ešte tie dve, čo si zobral? To je všetko? Ja ďakujem.
31 železa, to by sme sa normálne mohli aj obliecť, ne? Akože no to je... Ako ja som si chcel aspoň shield spraviť do ryti, vieš? Si môžeš zobrať tento ostatok. Pane bože, aby sme sa za železa takto išli zabiť. Kokosa, že čo sa deje? Kameň trošku. Čo robíš pre Boha? Kameň? Čo robíš, kameň? Žeby? Dobre, mám tak. Som šťastná. Ja moc ne, to je málo. Mor! Si, aká som dobrá. U nej. Moje. Tak. Ja mám 5, koľko máš ty? Jedno. Jaj, dobre, čo kľud, ježiš. Bože, klidek do prdele. Nechcem mať všetko zase u seba, ale tak dobre, nevadí. Je to tvoj osud. What? Ja som to pick-upol a mne to zmizlo z ruky normálne. Čo? Som dobre ukra... Čo to bude za príklad, dúfam, ja čaká, počkaj, ja ti sem dojesem nejakého dvelera. Budem sa tešiť. No ja viem. To je tvoj osud. Sa tešiť. Kokos, ja sa furt tak zlakiem týchto. Ona sa spálnou, aby to neseklo. Tebe seká všetko. Aj mozog. No to náhodou ešte ide v pohode. Hej? No, ešte som... Ježi, dostal mikrospána. Tá jediná vec... Jediná diera, čo tu bola. Jo, to je čo. Nebám ani šajnu úprimne. Ej, vylez. Ideme ho nájsť. Si zomri takto skoro? Nie, ale... No, vôbec. Bola by to sranda ho nájsť. Ha? Ty kúra vonom, plache. Došlo si jednak o... To... Teraz vyzeráš jak Weeping Angel, reálne. Weeping Angel. Metal! Nikdy neopustím ani asi tú hlavu. Asi si nehám hlavu. Na. To bola veľmi sprostá, nesprostý nápad, ale... Ne, aspoň mám boty. Nejsem bossa. Pozri na to, jak to ladí. Čo má byť? Metadlo. Hej, mayday, mayday, chýba ti krídlo. Tak to budeme. Vrtulník. Dobre, ti ja to môžem osrať. Keď sa pozrieme nejaký challenge, že proste si nainštalujem nejaký mod, kde budeš musieť ten Minecraft ovládať ovládačom normálne. Hej. Ja budem hrať na ovládači. To je veľmi zlý nápad. Ja viem. Ale ľúbi sa mi. Ja mne. Extrémne. A normálne túto javu budeš... Oh, túto javu normálne budeš hrať na ovládači. Ježiš, ja to tak feelujem na nejaký horor modpack. Čo ideme už, ne? Ideme, no už sa to vypiekol. Nechám tu. Dobre, no presne tady som chcel ísť inak. No už tu nechcem ísť. Nevadí, ideme. To čo je? Prečo ja? Wow, ňaj ma. Pomoc, sa hra. Ne. Good. Na to si sám. Ja ťa tak zareš. Fuj. Tak ty ho vyvoláš a nehaš ma v tom? Ja som našiel na to bejske. Tak v jesrdce asi umrám. No proste stmí ty kokos vyjde na hajzel. Toto takto si chýl dole. Mhm. Nemôžem. Nemôžem! Pomoc! How to hore! How to... Tu! Prečo som to urobil? Ale ja potrebujem tvoju pomoc, ja potrebujem si spraviť si, halo? Tak sa zase cheatovať nechcem, aby som sa proste portnúť, ja sa nechápem, ale kokos... Ja sa neviem.
Pome. By tam nemal byť. Never mi, že tam je. Tam len svoje veci. To sú si. To sú si? Ja sa pick-upnem. Takto. Dobre, idem preč. To si to opustila skoro, než chcela si dať, ale... Dobre. Ideme nižšie. Takže plátno bezpečne? No. Prečo počujem skoro? Nie, ty debilko! Joj, bože, jak tam milujem toto! Ježiš, normálne je zimu vrej, aký mám sa k toho od radosti. Čo? Of, keď ten mouse, ale ja nevidím ani keď ani mouse. On je určite mouse, ja som gigachat. Čo máš proti mne? Ej, what the Sigma? No chod ty Sigma. Preto som prečula trošku. Prešpí, ha? Tak to bol dobrý move. Jaký Matrix? To mi kýva. Hen! More, nie sú tu obidvaja, že? Čo? Čo robíš? Hen! Fuj! Chceš svetlo? Chceš zažnúť? Ja to zapnúť, to nevidím aj tak. Čo? Nič, výška ma trafila. Kto? Výška. Vy... Ježe výška. Lebo ty žiadno nemáš, vieš, keď sa o tom bavíme už. Dobre, hej. Akože hej. Wow, to je pekné. Hoďte, mám pocit, že sme prišli. It's a diamond? It's a diamond? Diamond. O, oh, diamond. Viac diamond. Yes, veľa diamond. A nižšie to, čo pre boha je za... Ho? Huh? Diamond? Totálne úplne kuracím oným spôsobom behame po týchto jaskyniach. Tak zomreme. No, som zomrel, tak ja poďme. Nevadí. Ja som zomrel, ale kvôli komu? No diamonds? Hm? Prečo, na to som myslel. Akože... To je taká slepá ulička. Nie, prečo si myslíš? No, vôbec to není tak. Není to tak. Máš tam psa, bratu, ak si ma teraz že zachránil, tak ťa milujem. Myslím, že som ťa skoro dal ku nemu. Ne. Hej. Môžeš ho chodiť? Ne. Ja som ho našla. Ko? Ruku mu vidím. Spadol teraz, neviem, či sa spadol teraz dvakrát, alebo... Sme úplne takisto. Len na druhej strane. Ne. Čo robíš, preboha? Ha? Však som sa bránila, what the fuck. Ja ma mohol zabiť. Ja ma mohol zabiť. Joj. No jo, tak toto býva. No som v dedinke. Weakling. Tu poď, hen. Tu. Tu, keď si videl to doga. O toto... sa baviť nebudeme, dobre? Toto vymažeš. To bude to video. To vymažeš. Už si mal toho doga. Neviem, kde si s ním ďalej bojovala. Však si vieť. Ale ja nemôžem za to, že ty nevieš, kde si. Ale našiel som sa. To sa robíš prdel. To bolo tak primitívne miesto. Takže my sme to teraz skrútili 10 minút. Aby sme našli tvoje kuracie veci.
Mori! A! To čo za zvuk? Ja nemám one, shield! Ne mňa! Bože môj. Nejaké double hity proste. Ja nemôžem. No to je chujovina, strašná tento meč. Kde si? Tu! Vidíš ma už? Dobre, už to vidím. Ty normálne nevidíš nič, pokiaľ to teba nenabúra, asi tak nejak. No! A to stalo v rohu, to nie fér. No určite, to je jedno. Máš železo, ty chcete ho kopiať pre to železo. Chápeš svojim podmienkam? Ja idem kopať hore, čo ja s nebou. Kopať aj mne? U teba, ne? Čo? To či je u teba? Pomerne. Pomerne. Čo je? Jak to môžem dobehnúť, ježišmaria? Ty máš ale diamantový, vieš? Môže sa to... Hen! Ale musíš vypadnúť sa, nerob. Ale môžeš... Som padla sem, lebo si ma odral. Určite. Dobre, uhni, uhni. To do druhej strany, uhni. Ja ťa za... To není možné. Vieš, že mám ťa chuť totálne zarezať, vieš o tom? Ale ja som chcela. Ja nemôžem, ja nemôžem, proste, ty si strašná. No už to zober ty. Zober ho. Kam mám zobrať, prosím ťa, to mi povedz. No hlavne zo sebou ne. To si robíš prdel, dúfam. Ide s nami hore. Poď, vstávaj. A čo mám akože, jak ja? Ale z druhej strany, lebo ja mám viacej. Počkaj, no. Toto je v prdeli. Ja tak položím torču. Poď. Skáčem tam. Počkaj, no. Ježiš, ne, toto tak srady nápad, ježišmaria. Aha. Bože, to je strašná kujovina. Ja to vrajem musím načasovať, lebo ty sa kážeš jak primitívna. Aha. Počkaj. 3, 4. Ty si strašne. Toto je nenormálne, lebo ty proste podaš goblina so sebou. No. No, už dosrala, no. Paráda. No, ježiš, no bože môj. No, just nemáme problém. Kam ideš? Počkej, ja som v jaskyni, jaj. No, to ja nič nevidím, ale. Jaj. Aha, to vidím, ďakujem. Ja je moraš, ak tu je svetlo, ty čo nevidíš? Ty si goblinom. Nezle. Ty kokos, toto na kam, kde postavím barák? Niekde, hore. Je tu sprus, je tu aj sakura normálne, že pozri sa nám a potom fialová jony sad. Poďme tam. Je tam aj jasky, ale to je asi na to jasné, že on do pi. Poďme tam, na ten fialový sad. Môžeme, ne? No. Dobre, proste stredíme sa v tom onom sade. Dobre, ty si tu, ja vidím, že kupuje sa z toho villagera. No počkaj, ja chcem naspäť zobrať. Aha, to je preto, že ty, okej. Okay. Ne, neberem ho ja. Premiestním ho. Ježiš, ty si chcíš kúpiť od neho niečo? Ne. Tak poď, ideme. Tak je, počkaj, puzo, železo. Už ho nemá. Môžem? Zbytočne, akože, ale môžeš. Tak ale môžem sa ešte niečo ričiť? Gravel máš? Ne. Nemáš, že sa pýtam.
Unbreaking 3 asi nemáš, čo? Ne. Môže ísť? Môže odísť? Pozrám ešte. Á, hej, môže. Ja som to tak obehol, že to je nenormálne. Ideme toto dediny, alebo ako to mám chápať? Čo ty nevieš, akože si to tam nesam nasmerovať, alebo čo? Neviem. Som zaujímavý, už hovorím, že dobre, nemusím používať mapu furt každých 10 sekúnd, ne? A potom ich používať tú mapu každých 5 sekúnd, do prdele, popri tomto akože. Čo si sa stratila? Som išiel do dediny. Ktorej? Ktorej, však... To, ktorej sme chceli ísť, ne? No, v tej Zuprus, ne? Povedz mi, že si žiadal do Kde si ty? V tej Sprus. I am in the jungle, no mighty jungle. Ne, obo. Ježiš, bol strat. Ježišmarja. Ne. Nemôžem. Nie si sprostá. Auj malé, auj malé. Dosť už. Ježišmarja. Aj pohoda, ostávam toto domčeku, nevychádzam von. Čo robíš? Au, to mi ho trafilo. Segra, povieš mi, že ti ide, alebo vôbec? Batoh má zapek, ale nemám batoh. Takže má batoh, alebo nemá batoh? Ne. Zomrel? Áno. Sa zabila? Áno. Máš ho? Ne. Aha, batoh! Aha, je tu už. Better start running. Better start running. Čo? Ja len tak, že holy shit, on tam... What? Jak to? Prečo mi nič nepovedala? Ja som myslel, že počul, že jak dupe. No počul som jak dupe, ale som nemyslel, že akože že až tak blízko. Tak je po tebe. To mi došlo. Nejak som si ho všimol. Jop. Jak tu ono? To čo sa prepadáva pod tebou pokaždé, ne? Ježiš, si musím kúpiť nové RPG na teba. Prisahám. Krátny čo akože. Novú ženu, čo. Hlavné kritériá idú. Nemáš. Mám ho Nemáš. Jak ten kartún Cat Dweller došiel. Nemáš. Nemáš ho nabité. Ty si úplne majster, vieš o tom. Poďme sa pozrieť už na to miesto výbuchu. Nech si ideme pre tie veci, lebo ma len rozbije z teba. Ja vedia to, že ja umrem. No. Ah, no tupo umrem. Hej, more. Ježiš. Necromancer pomsta, ty čo máš? Bebe pomsta. Dobre. Okej. Okay. Oh. Oh. Počkaj, takto sexy veci na mňa hádžu. To neviem dobre, takýto nápad. Koky. No jo. Chleba samozrejme. To sa mi ľúbia sa u ťa najviac. To ma nevy... Vyzeráš. Snehu, jak proste s granátometom. Bože, ja som tak sexy človek, to není počkej, možné. Počkaj, ja ti urobím screenshot. Počkaj, podrazem ja stávam, tak. Dobre, screenshot by bol. Ty máš minigun? Yes, indeed. Oh god. Dobre, tak si počkáme tak. Na jedného dvelera a potom pôjdeme do jaskyne a pomstíme sa na druhému, hej? Čo ty na to? No tam je portál, ja som sa všimla ešte raz, keď to tak pekne svieti. O! Oh. Oh.
Takže ideme? Vidíš ho? Vidíš to, čo no. Ja? Prečo on teraz beží? Poď, čo utekáš, poď sem? On tu není? On normálne utekol. Ja sa poserem. Tak to teda, ne? Dobre, počkaj, pozri sa, pozri sa. Nič? To je zmrt, to taký hlub dává. We just exterminated him. Very nice. Kde je? Ja. Ďalšia lampa, Segra. Ďalšia lampa je tu. Počkaj, som tým nájsť. Máš ňu. Tieto lampy spawnujú problémy. Počkaj, keď ten bolo, keď to bude ticho. Lebo akože si ma to byť. Dobre, môžeš. Holy sh! Oh! Wow, boj! Pomám! Toto mi nepomohlo. Oh shit, asi nebude vôbec fungovať. Hej! Tam uteká! No tak to ne, poď sem. To nie je také strašidelné. Ojo, poď sem. Ale budem nekryť. Bomby! Pushing back! Nemôžem. Dobre, môžem. Tak! Jaká je šanc? Oh fuck. Každopádne. Utekaj! Drž ho, drž ho, drž ho, drž ho. Ne, nedám ho, že mám náboje. Nabíjam, nabíjam, nabíjam. Držím, nedržím. Utíkaj. Stákol sa, stákol sa, stákol. Utíkaj za tebou! O! Mi to dali! No skôr ty, no, tak to povedať inak. Milujem. Takže ďakujem za zasledovanie toho videa. Takže vám ďakujem za toho to videa. Tak sa mi to páčilo. Určite sa mi to zákon tak... sa vidíme pri ďalšom videu. Dobre, však chill. Dobre, toto išlo jak rýchlo moje hápka.